Hey! Want to see something cool? But first, Lord, thank you for this day. Please be with me, embrace me, and grant me your peace. Amen. It's perfect. Všetkých vás srdečne vítam pri mojom novom, avšak kratšom videu. Toto video je o prinavrátení nepotrebnej veci späť do bežného používania. Myslím tým túto starú ododenú pilku, alebo lepšie povedané len jej rám. Už som ju spomínal viackrát, našiel som ju počas hubárskej sezóny v lese, v okolí Popradu. Mám oči ako jastrab a nič v lese neunikne môjmu zraku. Vidím všetky potenciálne drevené projekty, kopec nezmyselného odpadu a tiež aj takéto poklady. Je to kvalitná oceľ. Pilka tam musela byť určite dlhé roky, ale aj napriek tomu, na počudovanie, mala len povrchovú hrdzu. Úplná radosť. Jednoduché riešenie. Vybrúsiť do živého kovu a je to. Brúsenie bolo trochu náročnejšie, lebo sa mi problematicky narábalo s rámom pilky v mojej brúsnej stanici. Ale nakoniec som si poradil, veď to aj sami uvidíte. Tiež som si myslel, že bude problém odstrániť fixačné kolíky, ktoré držia pilkový list. Ale opäť, bolo to jednoduchšie, ako som si myslel. Ako som už vravel, rám pilky je z kvalitnej ocele a navrtať dierky bolo preto obťažnejšie. Ešte viac som mal problém narezať závit a prišiel som tak o jeden závitník. Musel som improvizovať a zväčšiť dierky, aby som použil o stupeň väčší závitník. Miesto kolíkov som sa rozhodol pre skrutku a tak je to lepšie ukotvené. Don't cry, don't cry. To je ten závitník, o ktorom som pred chvíľou rozprával. Nie je drahý a tak sa tým vážne až tak netrápim. A je to aj mojou uponáhľanosťou, lebo som bol lenivý odstrániť kovové triesky z dierky a viac mazať.
Rám pílky som pretrel prírodným olejom, aby nehrdzavil. Nechcel som použiť farbu, lebo rám má teraz jedinečnú povrchovú štruktúru, ktorú umelecky vytvorila hrdza. Rukoveď som vyrobil z odpadového kusu lipového dreva. Tie hnedočervené miesta v bielom dreve sú plne vytvrdnuté živice. Kedysi tieto cievy vyživovali celý strom. Tak, koniec videa je tu a ja chcem všetkým poďakovať za priazeň a podporu v akejkoľvek podobe. Už len pár odberateľov a budete mať možnosť získať ďalšie výrobky z mojich rúk. Ako som spomínal minule, budú to 3 prstenie a 3 výhercovia. Teraz začínam editovať video z výroby 2 nástenných hodín, o ktorých som taktiež už rozprával minule. Znovu vás pozývam, aby ste sa stali odberateľmi a môjho TikTok kanála, na ktorom pravidelne robím live streamy. Aj tu by som chcel, ale treba mi tých 50 odberateľov. Tak, majte sa pekne a prajem vám požehnané a pokojné sviatky z mŕtvych stane Pána Ježiša Krista. Alebo inak, veľkonočné sviatky. Majte sa.